AstraZeneca, Moderna či konzorcium BioNTech-Pfizer. Sú jedni z mnohých farmaceutických spoločností, avšak zatiaľ jediné spoločnosti, ktorých vakcíny proti koronavírusu prešli náročným testovaním a schvaľovaním a v súčasnosti nimi očkujeme aj tu, na Slovensku. V tomto videu sa pozrieme na vakcíny, respektíve lieky, a na to, koľko ich vynájdenie stojí. Videá na tomto kanáli vznikajú aj vďaka vašej podpore. Preto budem rád, keď kanál budete odoberať, zdieľať alebo ho podporíte 1 eurom mesačne cez Patreon. Cesta od myšlienky vytvoriť liek na nejakú chorobu až po jeho výrobu je pomerne dlhá a strastiplná. Dôvodom je to, že o novom lieku musíte vedieť všetko. Musíte poznať jeho účinnosť, toxicitu, vedľajšie účinky, chovanie a všetko ostatné, čo by mohlo ľudí a konečný účinok lieku ohroziť. Tu len pripomínam, že schvaľovanie a testovanie liekov je veľmi podobné aj pri vakcínach. V prvom kroku vývoja vakcín je potrebné identifikovať antigén. Ide o látku, ktorá dokáže stimulovať imunitný systém k tvorbe protilátok. Nasleduje predklinická fáza. Predklinická fáza zahŕňa testy v skúmavkách, miskách, na živých bunkách, kultúrach a neskôr zdravých i chorých zvieratách. Zisťuje sa, či a v akých dávkach je navrhovaná vakcína schopná navodiť imunitnú odpoveď a taktiež vznik nežiaducich reakcií. Keď týmto všetkým vakcína či nový liek prejde, tak sa prejde do klinickej fázy skúšania, ktorá má viaceré fázy a cieľom je dokázať účinnosť a bezpečnosť vakcín. V prvej fáze klinických štúdií sa testuje nový liek či vakcína prvýkrát na ľuďoch, a to v malej skupine do 100 dobrovoľníkov. Jej hlavným cieľom je zistiť imunogenicitu vakcíny, a teda schopnosť vakcíny vyvolať imunitnú odpoveď. Okrem toho zistiť, či je nový liek pre ľudí bezpečný, opísať presné detaily strebávania sa do tela, následnej metabolizácie a záverečného vylúčovania. Vedci tiež testujú, aká veľká dávka je pre ľudí vhodná, prípadne sledujú nebezpečné a nežiaduce účinky, ktoré potenciálne liečivo spôsobuje. V druhej fáze sa nový liek testuje na stovkách ľudí, ktorí majú presne stanovenú diagnózu. Cieľom druhej fázy je sledovať hlavne krátkodobé nežiaduce účinky, dávkovanie a imunitnú odpoveď organizmu. Rovnako je cieľom zistiť to, v akej forme bude liek pre pacienta najlepší, teda či tabletka, alebo sirup, alebo iná forma. V tretej fáze sa testuje liek na tisícoch pacientov. V tejto fáze sa má preukázať bezpečnosť a účinnosť nového lieku u typického pacienta, ktorý by ho mohol používať, a potvrdiť účinné množstvo prípravku, identifikovať nežiaduce účinky alebo dôvody, prečo sa liečba nemala podávať ľuďom s určitým stavom. Zvyčajne sa skupina rozdelí na dve polovice. Jedna dostane liek a druhá dostane placebo, čiže liek, ktorý sa len ako liek tvári, ale v skutočnosti ním nie je. Samozrejme, nikto z nich nevie, kto dostáva reálny liek a kto nie. Okrem toho je cieľom prehlbiť znalosti o prínose lieku a porovnať ich so všetkými rizikami a porovnať výsledky oproti všetkým výsledkom doteraz existujúcej liečby. V prípade, že prejde liek či vakcína cez tretiu fázu, tak môže u príslušných regulátorov požiadať spoločnosť o registráciu, aby sa mohol nový liek predávať na trhu. Existuje aj štvrtá fáza, kedy sa už lieky predávajú a sú medzi bežnými ľuďmi, avšak stále sa sledujú ich nežiaduce účinky. Skrátka, sleduje sa ich dlhodobý efekt. Zvyčajne trvá celý tento proces od nakreslenia lieku na papier až po masovú výrobu lieku 10 a viac rokov. A tento vývoj je nesmierne nákladný. Nehovoriac o tom, že pravdepodobnosť nájdenia správnej vakcíny či lieku je pomerne malá. Záleží aj od choroby, na ktorú sa vakcína či liek vyrábajú. V priemere je to úspešnosť od 5 do 14%. Napríklad pri onkologických liekoch len okolo 3%. Čo znamená, že len 3% navrhnutých liekov prejdú cez všetky fázy až do finále, kedy sa z nich stanú plnohodnotné lieky či vakcíny. Rovnako cena za vynájdenie lieku je rôzna. Treba brať do úvahy, že cena lieku, ktorá sa nakoniec začne vyrábať, sebe odráža aj cenu neúspešných projektov. Prvá vyrobená tabletka tak môže stať len niekoľko miliónov, ale aj 2 miliardy. Záleží od toho, či farmafirmy sa dajú na vývoj liekov pre vzácne ochorenia, ktorých vývoj môže stať miliardy, ale v konečnom dôsledku pre nízky počet pacientov sa cena lieka vyšplhá na tisíce, alebo naopak, farmafirmy pôjdu po viac rozšírených chorobách, kde môžu mať väčší potenciál zárobku.
Farmafirmy dávajú na výskum a vývoj liekov približne 15 až 25 % zo svojich tržieb. Napríklad spomínaná AstraZeneca dala len v roku 2019 5,3 miliardy dolárov na výskum a vývoj liekov, čo bolo necelých 23 % z jej tržieb. Mimochodom, pre predstavu, táto suma predstavuje približne 5 % z HDP Slovenska. Teraz prejdime ku vakcínám proti koronavírusu. Možno sa pýtate, ako bolo možné vyvinúť vakcínu tak rýchlo. Odpovedou nám bude infografika od Ministerstva zdravotníctva. Štandardne, každá ďalšia fáza pri vývoji lieku či vakcíny začína, keď sa tá predošla skončí. Pri vývoji vakcíny proti koronavírusu sa tieto jednotlivé fázy prekrývali, čo na jednej strane mierne zvyšuje riziko pre ľudí v klinickom skúšaní, ale vzhľadom na vážnosť situácie je to logické. Samozrejme, žiadna z fáz sa nemôže vynechať, keďže v prípade problémov by to vážne narušilo povesť vakcín, ktorú už teraz celkom solídne narúšajú dezinformácie. A okrem toho by ju Európska lieková agentúra neschválila. Pri vakcíne proti koronavírusu funguje aj tzv. Rolling Review, čo znamená, že farmaceutické spoločnosti posielajú dáta Európskej liekovej agentúre priebežne a nie až po skončení klinickej štúdie. Napríklad mRNA vakcína od Moderny bola vyvinutá už 13. januára 2020, kedy sme sa na Slovensku ešte len lyžovali. Celý rok 2020 prakticky prebiehalo jej skúšanie, analyzovanie a schvaľovací proces. V súčasnosti sú podľa New York Times potvrdené pre použitie 4 vakcíny a v tretej fáze je ďalších 16. V prvej a druhej fáze je ich niekoľko desiatok. Rýchlemu vývoju vakcín pomohlo aj to, že sme sa ľudia prostredníctvom daní spoločne zložili. Napríklad Spojené štáty americké podporili od marca do augusta vývoj vakcín sumou 10,8 miliardy dolárov, pričom neskôr sa táto suma dostala až na 18 miliard. Peniaze boli vyčlenené v rámci operácie Warp Speed, ktorá má pomôcť urýchliť vývoj vakcín a neskôr aj výrobu ihiel, chladiacich zariadení či prepravu do vakcinačných centier. Rovnako v rámci operácie americká vláda nakúpila aj milióny dávok vakcín. Európska únia rovnako nezaspala na vavrínoch a tiež koordinovala úsilie štátov, tak aby urýchlila a podporila vývoj vakcín. A zároveň objednala aj prvé vakcíny. Ku spoločnému úsiliu, čo najrýchlejšie zaočkovať obyvateľov, prispela viac ako miliardov prostredníctvom programu Horizont. Pričom rovnako prispela viac ako 500 miliónov vo forme záruk či grantov do iniciatívy COVAX, ktorá slúži na zabezpečenie spravodlivého prístupu k cenovo dostupným vakcínám proti koronavírusu všade a pre všetkých, ktorí potrebujú. A prečo tak spravila? Jednoducho preto, že slabšie štáty nemajú na to, aby si nakúpili veľké množstvo vakcín, aby si to dobre vyjednali. Cena vakcín je rôzna. Napríklad AstraZeneca predáva jednu dávku za 4 až 8 dolárov. Na strane druhej, jedna dávka vakcíny od spoločnosti Moderna stojí 25 až 37 dolárov. V tomto smere sa často objavuje nenávisť, a to nie len z dezinformačnej scény. Druhá strana tvrdí, že v konečnom dôsledku na epidémii zarobia farmaceutické spoločnosti. To na jednej strane pravda je, ale aj nie je. Napríklad AstraZeneca a spoločnosť Johnson & Johnson, ktorej vakcína je stále v tretej fáze, oznámili, že budú predávať vakcíny len za cenu, ktorá im pokrie náklady. Naopak, spoločnosť Moderna bude tvoriť aj zisk pre akcionárov, keďže práve ona stojí za dlhoročným vývojom RNA vakcín a okrem toho, jej vyššia cena za očkovaciu dávku by mala kryť aj náklady na transport vakcín pri nízkych teplotách. Pri ostatných spoločnostiach zatiaľ nie je známa ich cenová politika. Avšak môžeme očakávať verejný tlak na to, aby farmafirmy netlačili na ich ziskovosť. A to aj kvôli podpore od vlád či tretieho sektora. Samozrejme, situácia sa môže časom meniť a záleží od vyjednávacej sily jednotlivých štátov. Vďaka zákonom dopytu a ponuky by mali cenu ďalších, ale aj súčasných vakcín stlačiť aj ďalší hráči, ktorí na trh časom určite prídu. Ja s tvorbou zisku farmafiriem problém nemám. V konečnom dôsledku je to práve zisk, ktorý ich motivuje, aby urýchlene konali, aby vyvíjali vakcíny. Okrem toho, úspešný vývoj vakcíny nesie so sebou aj benefit vo forme lepšieho mena spoločnosti. A čo si myslíte vy? Mali by spoločnosti tvoriť zisk takéto situácii? Kľudne mi napíšte dolu do komentárov. Keď sa vám video páčilo, tak budem rád, keď budete tento kanál či video zdieľať.